Mám tu ďalší mini vlog, alebo opäť také malinký. Milujem prírodu, ale akože naozaj milujem zvieratá, milujem hmyz, hmyz až tak nie, že akože pavúky a také veci. Ale akože milujem prírodu, akože keď sa nadýchnete a vydýchnete, tak to je úplne iný vzduch ako v škole. V škole ešte horšie. Lebo sa tam takto musíš vždy prhnúť. Takže teraz ideme pri taký potok a za chvíľku sa vám ozvem. Takže toto je koniec tohto mini malinkého vlogu, aj keď to bola možno minútu a dačo. To je koniec tohto vlogu a bye!